jak souvisí Trebišovský poklad? Trebišovský poklad sa nájde, až keď sa ruka nájde. Jaká ruka? S opravou kostela? To nevíte, že chce ovládnuť celý Trebišov? Ja te peniaze nechcem. Ten kostel sa dostáva, či s tebou, alebo bez tebou. A vysnenou kariéru. Páni, potrebovala by som od vás pomoc. Nemôžete sa soutěže zúčastniť. Ne. Ne. Proč? Finále seriálu Jana Hřebejka. Štěvoše zblázni. Trebišov nebude mafiánske mesto. Nešmejše. Nešmejem. Šmejše. Nešmejše. Šmejše. Nešmejše, šmejše. Sluchaj to. Iveta 2. Kráska z Trebišova. V neděli ve 20.20 na Joj Family.